Ahojte, vítajte pri ďalšom videjku. Ukážeme si ďalšiu srandu na peťke v poradí. Zasa dedečko, zasa Francúz a tentokrát prémiový, volá sa Sirocco. Sirocco bude brat alebo kopia Jaguar, len bude prémiová, má zmenené parametre. To znamená, zatiaľ čo Jaguar, ktorý nám príde do stromu ako normálne vyskúmateľné dedečko, má torpeda na 9 km, Sirocco ich má len na 7. Jaguar nemá okrem boostu na vlastný motor, nemá nič iné. Sirocco už má klasický reloader na hlavné zbranie, to znamená posilňovač na hlavných zbraní. Za to potlačíte na 15 sekúnd, sa dostane gunbolt. Takže rozdiely takéto. V podstate perma kamufláž, vpredu je vlnka, aby sa horšie veraj trefalo. To som niekde počul na streame, mi to niekto povedal. Ja si myslím, že tam niekto udelal výstrek. Každopádne, takto nejako vyzerá Sirocco matchmaking 5-6. Je to také akože hnusné. Ten matchmaking mohol byť aj 4-5 v môjom prípade. S mojimi skillmi na týchto 5-kových francúzskych dedečkách si myslím, že keby som mal proti trojkám, tak je to prúser. Každopádne, tu je boostík, tu máme urychlovač dobíjení hlavní batérie. To je ten rozdiel oproti práve tomu Jaguaru. Torpeda, ako som bol spomínal, Jaguar ich má na 9, toto ich má na 7, toto bude prémiovka, alebo aspoň tak by to malo byť. Jaguar bude reálne v strome, toto by malo byť prémiová lodička. Zasa Francúz, to znamená absencia smoku, klasika. Takže toto je doslova pre trpiteľov a ničiteľov vlastného zdravia, snov a nádej, pretože tuto ho veľa neurobíte. Toto dedečko je fakt postavené ako čistý gambot. Pokiaľ niekto z vás vidí, že 5-kové dedečko má dostrel viac ako 14 km, vidíte správne. Nijak inak sa toto dedečko proste nedá postaviť, aby bolo efektívne. Bohužiaľ na torpeda to veľmi nefunguje, odhalený som na lietadla, tu si ma pekne počkali ponad smoke, teda respektíve ponad cap. Doteraz si mi neútočil, čakal na dedečko, takže s týmito dedečkami veľmi do capu je to také, že asi ani veľmi nie. Reload máte tiež celkom slušný na tých kanónoch, na tých delách, takže došli lietadla, rovno mi zrušili sen. Takže síce som trafil INV, ale tam mi to veľmi nepomôže. Jediné fakt, čo môžem spraviť s francúzskym dedečkom, ktoré už je práve postavené, takže už ani tie torpeda nemajú taký dosah ako tie torpeda pred nimi. Toto už je tak jediná vec, ktorú dokážete s tým robiť, to znamená pekne na vzdelenosť, čisto hra to a la Chabarovsk od Tyru 5. Takže vyfarmovať to na diaľku, tváriť sa, že vy tu nie ste, robiť v podstate tým ľuďom doslova zle, doslova im znepríjemňovať život, snažiť sa ich len zapaliť a spoliehať sa na to, že budú takí milí, dobrí a uhasia si ten prvý ohník kvôli vám a kvôli vášmu damage, pretože nič viacej a nič iné v podstate s tým nespravíte. Bohužiaľ, je to pravda, pokiaľ náhodou s tým bude vedieť niekto schopnejší možno zahrať niečo iné, tak možno to bude len čisto kvôli tomu, že vám to dovolí matchmaking super alebo všetky okolnosti. Hviezdy budú dobre postavené, čokoľvek sa stane, je to len do plusu pre vás, každopádne je to vidno, čo sa tu deje. Mne sa to fuso uhasilo, niekomu inému zahorilo, tuto mi stále nad hlavou lieta lietadlová loď. Takže nejde ani o to, že som spotnutý, pretože spotnutý by som bol tak či tak tým, že strieľam. Každopádne idem len 31, som len 11 km od nepriateľa. To znamená, tu absolútne stráca pointu akákoľvek v podstate výhoda toho zrýchlenia, toho boostu.
túto proste veľmi nevyužijete. Už pri tejto vzdialenosti už ten boost nemá veľký význam. Tá lietadlová loď, ktorá tu je, dvakrát hodila po mne dokonca drop, to bolo niekde vidno na pozadí. Jako úplne nezmyselne. Si proste ona povedala, že teda ako hodí to po mne. Takže veľmi pekne ďakujem. Odhalený som na toho. Zrejme Ian Vea niekde mi tu zase stojí. Neviem kde. Ideme o chlapca pozrieť. Ideme s boostom. Samozrejme, že som rovno odhalený na to lietadlo, takže super. To je zase lietadla do mňa. To je proste... Neurobíte nič, dve lietadlové lode proti vám. Vy bohužiaľ nemáte smoke. Toto je práve tá krása tých Francúzov. V dnešnej mete, kde je sama lietadlová loď, že by ste si proste sa zavrli niekde do smoku a povedali si, že prečkáte zlé časy niekde v smoku, prípadne pochránite HPčka, kým sa mu neminú aspoň tie raketové lietadla, pretože s ostatnými to viete ako tak aspoň dodžnúť. To, že na vás útočí, každopádne francúzskych dedeček si takýto luxus ako napríklad čakanie na to, že mu zomru práve tieto letky, bohužiaľ dovoliť nemôžete, to znamená ťažké manevrovanie doľava, doprava, len aby vás nezabil. Čož v prípade v podstate lietadlových lodí nebude až taký veľký problém. Tu nám utekol, Jan Vej nám utekol niekam úplne dopredu, že tu nie je vidno. Ani jedna z našich lietadlových lodí ho nesvieti, fuso nám tu niekde uteká. 11 km odo mňa, môžeme to vyskúšať v podstate začať farmiť doslova fuso. Tu už nám akože nič iné neostáva ani po ceste. Takže už len obstreľovanie fusa. Strašne záživné, strašne super, ale každopádne nič iné nám neostáva. Ranger sa snaží zasa otočiť smerom na mňa, aby ma dropol. To znamená zasa otočka mimo. Ide dropnúť, chvála Bohu, niekoho iného tentokrát. Čo sa mu normálne divím, každopádne. Dobrý deň, pán Ranger, asi sa porozprávame za tie tvoje dropy. Normálne nesom veľmi zastanca vyformovania lietadlovej lode, ale... ten ilo teda. Teraz ma ide dropnúť. Sice ma netrafil najlepšie, každopádne vyradil mi ten motor. Zas ma chalanisko dobité. Úplne napolo ma dobité, ty vole. Normálne. Fajtre. Raketové letky, takže. Je to super. Asi mu zapneme loader, nech ho to rýchlejšie do papa. Tak. To, čo mi pobral HPčka, tak pomstu na ňom som vykonal. Takže minimálne som sa pomstil sám za svoje HPčka. To som aspoň dokázal vďaka tomu, že tam stalo úplne na hovno. Každopádne ešte mi tu stále ostavujú nepriatelia. On má stále letadla hore, na ktoré sa bude musieť sústrediť, aby som mu to trošku dodžil, pokiaľ to bude možné. To bol jeho ťah, má posledné lietadlo hore, fajn. Zasa sa mi to fuso uhlasilo medzi tým. Inak enemáci stále vyhrávajú. Enemáci vyhrávajú z dôvodu, pretože my sa tu prechádzame po okraji mapy.
Nehorí ten s tým fusom a nehorí. No, vidíš, tak toto funguje v tejto hre, treba si zaplakať, ono to bude fungovať potom lepšie. Ja sa nejak celkom divím, že po tom fuse lietajú len granáty odo mňa a veľmi sa divím, že tá galisoniera, ktorá je za mnou. Vy to neviem, či to vidíte na tej minimape, ale to je galisoniera, ktorá je rovno za mnou. Neviem pre akú príčinu prenasleduje mňa a nestrela na to fuso vôbec. Každopádne ja dúfam, že to fuso dohorí za pár sekúnd, pretože už mi leze hore krkem. Výborne. Tak poďme na to Mexiko. Skúsime dofarmiť aj to. Je to, bohužiaľ, toto sú také tie... Dokonca. Neviem prečo tá galisoniera, vážne proste... no, tak už nejde nikam. Tá galisoniera už v žiadnom prípade nikam nepôjde. Môj dostrel, na toho IMV asi nebude dostatočne dobrý. Každopádne naši môžu kepnúť C-čko, ktorý je kúsok. Ja by som sa mohol dostať na D-čko, mám 800 bodov, rozmýšľam nad tým. Dobre, Leander je mŕtvý, toho zabila naša lietadlovka. Izmael dostal bombu. Ten mal resetnutý náš kep, neviem koľko má HPček. Ja viem jedine, že ten Ian Way v podstate je na dorazenie. Wow, Izmael je hodne plný, ale hodne plný. Fúha, to som nečakal. Oni bohužiaľ majú ešte jednu lietadlovú loď v dispozícii. Granátov vypálených 137 daných 8 ohňov, vidíte, že je tu úplne neovlajkovaná loď. Takže toto je fakt také štatistika v podstate. Taká nejaká základná úplne. Z toho, čo z toho dokážete vymačknúť. Mám ešte dva schválne reloadery nepoužité. Každopádne sa snažím dostať na toho IMV-a. V prípade, že to bude možné sa k nemu dopracovať. Tu je kámo. Chcem rýchlo kepnúť tento kep. Ktorý je predo mnou a potom rýchlo stredom prejsť v podstate k tomu Bčku. Neviem ako rýchlo sa mi to podarí. Majú 900 bodov, tam by bolo fakt úplne super keby. Tam ťažko naša lietadlovka útočí na perta, takže ťažké bude moriť, že rýchlo pošlo lietadla a chodím spod tým DDčkom, ktoré niekde v strede mapy. Bretaň je síce odhalená, ale Bretaň už je tak strašne ďaleko, že už to nerobím nič. Bohužiaľ aj napriek tomu, že to francúzske DDčko už toľko speedboostov nemám, aby som zachraňoval v podstate ďalší cap do plusu. Jediná naša šanca by bola teraz zabiť to DDčko, aby boli nejaké body v pluse a hneď v zápäti by musel zobrať ten perk, ktorý tam ide vzadu. Každopádne táto hra skončila si takýmto spôsobom, priatelia. Nebudem vymýšľať ďalšiu hru s týmto sirokom, pretože francúzske DDčko, ktoré nemá smoke, má v podstate nie najlepšiu protilietadlovú obranu. Jediné čo máte navyše je tento reloader na tejto hlavnej zbrane, čo viete v podstate akurát takto tu poprskávať, poprtkávať. Jediné čo sa s tým dá fakt robiť kvalitne, obstreľovať ten nepriateľ z väčšej vzdialenosti. Ťažko budem hľadať lepšiu hru,
to by som musel nájsť fakt jedine lepšie možno lepšieho alebo horších superov, ktorí by sa nechali vyfarmovať ešte viacej. Takže ja sa ospravedlňujem, že to možno nebude víťazná hra, ale každopádne dokonca nie som prvý. Neviem. Každopádne je tam 140 nábojov vystrelených počas niekoľkých, je tam 14 minút trvalá hra. Ja som chvíľku nestrel, lebo som sa snažil naháňať práve to, že dojdem do toho kepu, bohužiaľ trvalo to dlhšie. Každopádne jeden dožratý kill, jedna vypapaná lietadlovka, do tohoto fuso mi dohorilo zbranie, 34 tisíc hlavným zásobom, hlavnými delami, 20 tisíc na oňoch, presne hovorím, to je taký ten štýl práve toho chabara. Vy obstrelujete a fakt sa snažíte hlavne rozdať tie ohníky, aby tí ľudia dohorili. To je to, čo potrebujete v podstate s tými dedečkami robiť, to znamená, to isté de facto sa udeje 6, 7, 8, nejak inak tie dedečka tým, že nemajú smoke, nemajú hilosa ani hrať nedajú, to v podstate všetko ostatné je samovražda. Takže bohužiaľ Siroko, aj napriek tomu, že je to prémiovalo, to znamená ten zárobok je tam nejaký zvýšený, ja si myslím, že tak ako som to povedal pre dedečku Hill, ktoré je v podstate Hill ako kopec po anglicky, v prípade ňom som spomínal práve, že si skôr myslím, že pôjde o dedečko, ktoré je skôr do zbierky a tieto veci, to isté si myslím, že v prípade Siroka, pretože ako síce máte 130 mm kanóny, máte až poškodenie APčkom 2300, ale veže sa vám otáčajú 18 sekúnd, čo oproti Hillu napríklad, ktorý má 10 sekundové otáčanie veži, je už plus 8 sekúnd, reload máte 5,4, ten Hill má reload má na úrovni 3, niečo, takže HPčka máte nižšie, 11900, to je bez použitia HP perku, toto je úplne základné HPčka, torpeda 7 km spod vďaka kapitánovi, 6 rovných, tam máte kilometr rozdielu, 75 sekúnd sa nabíjajú, tie sme v podstate ani raz nepoužili, tam ani nebolo na koho, to ste videli, všetci utekali preč, takže je situácia, akože to asi nechcete. Dostrel 11,8, dostrel vďaka použitiu práve tých skillov, pokročilý a základný je 14,2, je úplne presne, to znamená pokročilý a základ, hlavne ten pokročilý strelecký výcvik, tým, že to 130 mm kanóny vám práve zvyšuje dosah umelo toho práve toho dostrelu. 33 uzlov, to znamená, tu ani nemáte nejakú super extrémne vysokú rýchlosť oproti ním dedečkám na tej 5-ke. Toto není proste speeder. Máte boost 20% francúzsky, každopádne 33 fakt není bohvie čo. Môžete si vybrať maximálne boost, maximálne proste reloader, len zvýšiť to na prémiovú úroveň. Žiadna iná voľba tu neexistuje. Čo týka zasa klasických tých modulov, klasické dedečkové, to znamená úprava hlavne výzbroje, úprava pohonu, a tým pádom naposledy úprava zameravacích systémov. Protilietadlová obrana celkovo 6 bodov, tu ani není snáď, videli ste ako na mňa naletával, že tam skoro žiadny damage do lietadiel nebol, takže toto je fakt len informatívne videjko o Sirokovi, ktoré by sa malo dostať práve do hry ako prémiové dedečko. Neviem, či niekto z vás bude mať teda ako taký entuziasmus, náladu a strašnú chuť to hrať, ale každopádne toto oproti Jaguaru, ten Jaguar, ktorý je neprémiový, ktorý bude v strome, ktorý sa bude dať jazdiť, je hrateľnejší práve vďaka tým torpedám, aspoň o niečo, tým, že má 9 km torpeda a ten spod má na úrovni síce 6-3, ale má 9 km torpeda. Siroko s tým síce spotom 6, ale 7 km torpedami je také akože, neviem, nedojde také menej obratné, predsa len ten Jaguar má aj 4 body do obratnosti viacej, takže je to samozrejme na vás, je to taký rozdiel, že hlavne nič nejak extra to do tej hry neprináša. Nejakú zvýšenú výhodu oproti iným dedečkám na 5-ke. Ako som bol spomínal v nejakom videu predtým, teraz neviem, či to bolo na Hill alebo na niečo iné. Práve si osobne myslím, že pokiaľ nedojde dedečko, ktoré bude prekonávať práve Kamikaze R, tak do tej doby tým pádom všetky tieto pokusy, ktoré sem prichádzajú, len aby zaplnili nejaké miesto, bohužiaľ asi pre mňa nebudú mať veľmi, pre mňa osobne. Není to samozrejme, to je môj osobný názor, toto pre mňa osobne asi nebudú mať nejaký veľký potenciál kupovací alebo kupovacieho charakteru. Myslím, že z týchto ľudí sa mi doslova, ako sa hovorí, peňaženka v kapse neotvorí. Fajn, tak toľko to odo mňa, Siroko, vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.